To je často ovocím kány, tej letnej kány, toho prvého týždňa, že manželia sa znovu do seba zaľúbia. A že je to možné. Je to taký prísľub, naozaj my keď sme tam prišli, tak by som povedala, že určite, že nie. A naozaj na konci sme mali takú iskru v očiach. Bol to potom ešte dlhý boj, tak ako ste hovorili, veci sa neriešia zázračným prútikom, ale bola tam proste tá iskra, tá nádej, že môžeme sa ľúbiť a že môžeme sa mať naozaj radi, ako sme sa mali na začiatku. No, ja som opätovne zalúbený. To, čo mi chýbalo. A to je na tej káne krásne, že ten formačný čas, ktorý spolu máme, ktorý vďaka tým nástrojom kána máme, tak aj keď prichádzajú krízy maličké, tak dokážeme sa z tých kríz veľmi rýchlo pozviechať. Ak nás teraz počúvajú ľudia, ktorí prechádzajú nejakou krízou a zaujalo ich rozprávanie o káne, majú možnosť prísť, dať svojmu manželstvu opäť šancu? Určite odporúčam všetkým manželom, a je to jedno, či sú spolu rok, 2 alebo 30 rokov, aby spolu rozlíšili a prišli zažiť to, čo sme zažili my, aby sa prihlásili na letnú kánu. Môžu sa prihlásiť cez stránky www.kanapremanželov.sk. Tam sú všetky informácie. Kána začína 13. júla a končí 19. júla a dá sa teraz v týchto dňoch prihlásiť. A koná sa v Nitre v seminári. Po káne teraz, ako by ste možno zhodnotili zmysel manželstva? Má manželstvo zmysel? No teraz mladí ľudia veľmi do sviatostného manželstva nevstupujú a keď vstúpia, tak teda môžu sa vyskytnúť problémy. Aj sme sa o tom rozprávali, ale teda má zmysel ísť do manželstva? Čo vás manželstvo môže naučiť? Čo vám môže dať? Ja myslím, že má obrovský zmysel ísť do manželstva. Keď sme v manželstve, máme istotu, že ten druhý chce s nami zostať celý život. A myslím, že je to veľmi dôležité. Každý potrebujeme tú istotu a bezpečie, že žiť v takej neistote, že niečo sa môže zmeniť, že to je len na skúšku, je veľmi ťažké a myslím, že často je veľmi zraňujúce. Takže určite sa oplatí ísť do manželstva, keďže z manželstva prichádzajú aj deti, ale samozrejme aj z iného spolužitia môžu mať spolu deti, ale aj tie deti veľmi ocenia istotu a bezpečie. A už sviatocné manželstvo je zase ešte o stupienok vyššie, pretože tam prichádza k tomu Pán so svojou milosťou, ktorý nám pomôže možno prekonať aj veľmi hlboké krízy. A možno, že aj jednoduchšie a vedie nás tým životom a vie aj zlé veci obrátiť na veci dobré. A je to ešte o tých kompromisoch a o tom počúvaní toho druhého. To je veľmi dôležité, pretože to je naozaj jedna istota, že v manželstve nikdy nejde tak, ako ten jeden si to praje. Vždy sú na to dvaja, s Pánom traja plus ešte deti. Takže je to dôležité, aby ja som počúval, čo si Katka myslí. Nevždy mi to ide, ale ja chcem na sebe pracovať. Keď manžel chce na sebe pracovať, tak potom sa to dosiahnuť aj takéto zázraky. Rodina. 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 Rodina.